Dovidenia. Dovidenia. Uvidíme sa. Uvidíme sa. Ďakujem ti. Ďakujem ti. Veľmi ďakujem. Veľmi ďakujem. Niet za čo. Niet za čo. Žiadny problém. Žiadny problém. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Gratulujem. Gratulujem. Skvelé. Skvelé. Je mi ľúto. Je mi ľúto. Čo odporúčate? Ľúbim ťa. Gratulujem. Skvelé. Je mi ľúto. Niet za čo. Žiadny problém. Ľúbim ťa.